Хорошая команда. На начале игры трошку был не звик про Динамо Москва, то же игриско ма иные размеры. Але ему трошку люто, потому что в подстате были уробены некие две засадные хиби мужством, а коли тим хибам власне и была проиграта та гра. Нужно, когда создаешь моменты, нужно забивать. Pro nás bylo utkání velice těžké, protože silný soupeř. Hra byla vyrovnaná a čekalo se na to, kdo udělá první chybu. Objevily se jedna, dvě chyby, ty rozhodly možná o zápase, ale to, že jsme vyhráli, tak si myslím, že bylo tím, že jsme nedostali víc jak jeden gól v oslabení, protože jsme hráli mnoho oslabení. A soupeř má velice kvalitní hráče a dokáže zužitkovat přesilové hry. Úžasné, jako a myslím si, že historické vítězstvo pro nás, které přišlo a poměrně skoro by som povedal. A ještě proti takému týmu, jako Dynamo Moskva, tak a je to úplně super a velmi, velmi nám to pomohlo psychicky. Si myslím a každému hráčovi, ale dnešný zápas sa ukázal presne tak ako v Ríge, že sme hrali tímovo a každý robil to, čo mal. Brusili sme, zrážali sme sa a prišli aj tie góly a tým prišlo aj to víťazstvo. A myslím si, že ten moment bol rozhodujúci vtedy, keď bola tá bitka, myslím, že bolo 2-0 a trošku sme ich takto začali sme ešte viac hrať do tela ako v prvej tretine a oni začali potom len kecať a snažili sa len s nami byť a my sme takto to stále prijímali a hrali si svoju hru. Je to super, no, je to vynikajúca výhra pre nás, lebo trošku sme sa nakopli v Ríge a tam sme super hrali a dneska sme to potvrdili. No. Snažil som sa tam preniknúť cez toho útočníka, ktorý ma trošku hákoval a možno v tej chvíli som si spomenul na otca, že treba to skúšať a natlačať sa tam, takže tento bol venujem jemu a samozrejme rodičom a priateľke. Sme vyhrali doma prvýkrát pred plným hľadiskom a darilo sa celému mužstvu, takže perfektný pocit.